Ivetka, ja už som to prekonal. No, to je dobré. Števo, počuj. Nie, počkaj, naozaj. Idem na teologickú fakultu, chcem byť psychosociálny terénny pracovník. Tak to dúfam, že to bude vynášať a že budeš ma na alimenty. Ja, my budeme mať dieťa. Števo, dokážeš zarobiť nejaké penieži, alebo nie? No, penieži, hej. No, bordelu som skončil. Chcem ísť študovať, chcem sa venovať svojej duši a Bohu. A to mám teraz kupovať splienky, dom, ne? Čo? Ja na to zoberiem. Vieš čo, to sú také isté dristy, jak moja matka. Ja si to zvládnem sama. Ivetka? Ivetka? Števko, tak čo, teda preberieme tie otázky na prejímačky. Našiel som nejakú literatúru. Boha! Števko! Števko! Chlapče, Števko! Sestra, sestra. V ktorom pavilóne je ginekológia? To sa musí nejak vyriešiť. Ležte ste po operácii zlomených rebier. Nie, ja nechcem dieťa s dementom. Ja minimálne nechcem všetko 2 týždne tu budete ležať. Láhnite si, upokojte sa. Ja nechcem dieťa s dementom. Láhnite si.